Čarat má drahu v moci. Viem, že si bola za Morenou. Aká je? A túži poznať jej tajomstvá. Upálim ťa zaživa, ak mi neprezradíš svoje tajomstvo. Nikdy nedosiahneš to, čo chceš, pokým budeš mať v srdci zlo. Ale s príchodom letného slnovratu... Už je dobré. ...sa vráti jej záchranca. Prečo si sa vrátil sama? Po ceste som si na všetko spomenul. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.